za to, že sme na dovolenke v New Yorku. Mám prekvapenie aj pre mamku. A poď si tu hopaj ku mne. Prvé sa ti chcem poďakovať za všetko, že sa o mňa staráš, že stojíš pri mne, že mi pomáhaš vo všetkom. Toto si veľmi vážim a cením a za to by som si ťa chcel len tak neoficiálne zobrať tu na za svoju manželku. Súhlasíš s tým? Súhlasím. A vezme si ma? Vezmem. To je pre teba. Krásny. Moja láska, mňa plečka. Veľmi si želám, aby si sa znovu postavil na tie nohy a... Aby sme chodili na dovolenky. Jak sa postavím na nohy, bude tu v meze v postule. Ja som tak šťastná. Úplne som bola šťastná, že oni sú šťastní. Ja nebudem spať 3 dní z toho. Ľubím ťa. A ja teba. Dneska sa cítim výborne, je to fajn. Tak najavu som jej chcel dať toto, že si ju vážim, že si ju cením a že ju strašne ľúbim. A že je mojou oporou aj s deťmi. Oni ma podporujú v tom všetkom, lebo keby ju nie oni, tak neviem, že jak by to dopadlo, o čom by bolo. Že len pre nich bojujeme, hej, fakticky. Tak, na koči sa vidí. Aká si pekná. Ukáž. Tak princezna. Ukáž. Vážení prítomní hostia, mamka, táto, Karinka a ešte ja. Chcem vás privítať na tejto dôležitej udalosti. Dnes je pre našu rodinu významný deň. Karinka a ja vás veľmi ľúbime. Ste najlepší rodičia na svete. Milý ženich, teda ocko, sľubuješ, že budeš s našou maminou Nikolou v zdraví aj v chorobe a budeš pri nej stať aj v dobrom, aj zlom? Áno. Milá nevesta, teda mamina, sľubuješ, že budeš s našim ockom Martinom v zdraví aj v chorobe a budeš pri ňom stáť v dobrom aj v zlom a budeš ho navždy ľúbiť? Áno. Počkaj, teraz si dajte pusu, lebo ste sa práve stali manželmi. Som šťastná, bolo to krásne a zapamätáme si to všetci do konca života určite. Netreba hneď hodiť flintu do žita, keď sa stane úraz a hneď sa opustiť a tak, že to nie je riešenie. Riešenie je len bojovať, postaviť sa na nohy. A keď budem stať na nohách, tak si ju zoberiem pred Bohom v kostole.